Počuj, vy máte komáre? No už nie, lebo sme robili postrek. Takže túto sezónu máte kľud. No práve že nie, hneď ako sme urobili postrek proti komárom, objavili sa myši. Aj my sme mali myši, ale už sme sa ich zbavili páscami. Mojej žene sa zdajú pasce nehumánne, tak použijem radšej brokovnicu. No lenže potom, ako sme sa zbavili myši, objavili sa kúny. Uha, ale ako sa zbavíš kún? Však ako vravíš, brokovnicou. Áno, ale môj strýko hneď ako sa zbavil kún, tak sa mu v záchode usadil jazvec aj s celou familiou. No dobre, ako sa ich zbavil? No ľahko, kúpil si na Blšáku hypersplachovač a vyšpľuchol ich až do Čierneho mora. Mojej svokre mrože prikvitli do obývačky a riadne je tam nakadili. Našťastie im ponúkla čokoládu po záruky a pokapali. A nášmu slepému žeriavníkovi Ferimu vnikli do housebotu 3 nosorožce a preďobali sa mu až do podpalubia. A jak sa tých nosatých kurier zbavil? A však čo si o tom Vary nečítal, však celý housebot podmínoval a vyhodil ho do povetria aj s vodnou elektrárňou. No dobre, ale stále mi nejde do hlavy, ako sa zbavím komárov.